do Bratislava Tourismboardu, pretože sme boli tak dlho všetci zavretí, sme túžili niečo vymyslieť. Kolegovia, ktorí sa na tom podielali, môžu povedať, že to bola jedna z najťažších prác, ktoré sa zjavili práve preto, lebo sme museli posúvať termíny, trvalo pripravať viac ako rok, ale téma významných osobností Bratislavy je pre nás cennou a tak som veľmi rád, že Bratislava Tourismboard vytvoril túto výstavu a že môžeme priniesť mestu niečo pekné do ulic mesta. Takže ďakujem pekne za štítu na primátor mesta, takže ďakujem pekne pán primátor, že si zobral za štítu a verím, že všetkým meste priniesie táto výstava spomienku na cenné osobnosti. Ďakujem pekne všetkým. Ďakujem pekne.